Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa z Pixelmator 99. Tentokrát tu máme opening. Opening Lucky Dice, dvojek, máme 19, takže sa nám padne huge. Ak by chcel ísť niekto do klanu, tak mám nový svoj klan, 2 dní ma zatiaľ hejter, nie sme až tak OP, hej, ale level 4 sa dá. Môžete si pozrieť, hej, ak chcete, čo tu máme. Nad oficera musíte dať 7 miliónov a viac gemov a musíte si to napísať, aby ste to mali. Lebo neviem, či chcete oficera. A píšte nick do komentárov, ak chce ísť niekto do klanu. OK. Snad nám padne huge v tomto videu. A nechcem nič padnúť. Som v secret miestnosti. Potom nemôžem ukázať ešte. Takže snad na niečo padne. Kúpil som si aj Ultra Gamepad, jak môžete vidieť dole, tak snad na niečo padne. Takže... OK, dá sa, ale... Dlho mi nepadol huge, padli mi tieto dva za celý event. Shiny a Rainbow, tu ich vidíte. Tento a tento. Takže snad nám padne teraz ďalší huge. Chcel by som teraz... Už mi chýba iba Golden a Golden Shiny. Týchto dvoch nemám zbierky, inak mi padli všetky možné varianty hugeopadov. Normal Shiny, Rainbow a Rainbow Shiny. Ešte mi chýba Golden a Golden Shiny. Ale lepšie sú Rainbow Shiny. Okay. To vždycky robím na 10. rolu, aby som mal najväčšie šťastie. Tam mám krát 6. O chvíľu si... Už si asi aj môžem kúpiť krát 6,5. Tak to nejak rýchlo roluje, tak. Ďalšia fotka. Nič, no. GG. OK, eggy zo mňa vypadli. To je 288, tak nič. 288. Poď sem tak a huge, nech padne. Sem, ak som dropnul huge, alebo nie. Sem. Tuto pred Jakubom, pred mojim friendom. Moje napísať. Tak. On je tiež v mojom klane, on je oficer, lebo chcel byť. Tak. Keď chcete byť oficer, musíte na 7 miliónov. Ale musíte si o to požiadať. Odignoroval. OK. Ak mi padne huge, tak máme dohodu, že za každého huge musíme dať 10 miliónov do klanu. To je docela dobré, lebo aspoň to nás zbierajú levely. A môžeme si pokúpiť, čo chceme. Počkajte, ako mám nahlas moc. Tak, stope. Počkaj, nevypol som to aj tak stále. A hej, to bubne, nejde mi to vypnúť. Skúsim to takto s týmto, ale to neviem, či mi pôjde. No mi to ide iba hore. No okej.
OK. Teraz je to fajné, nehučí vám to. Bo to mám strašne moc nahlas nastavené. Najlepšie to bude takto pre vás. Ale nejak nič nepadá, no. Padajú strašne tieto slabé pety, proste 750 000 a také pod milión. Sem tam sa mi zadarí, že mi padne 8 miliónový. OK. Zase 850. No nám niečo padne, lebo ja to tu farmím deň, noc, nehrám ani na svojom účte. Hrám na 13 na šprot, potom vám ho môžem tuto ukázať, ako vypadá. Ako ja som si tam ten skin dal na schvál, ja tu mám akože fajný skin. A tam mám aj normálny skin, ale ja som si dal tento, lebo vypadá úplne jak nubak. A preto si aj myslel, že som o mne nubak. Ja potom hrám také hry, strieľačky napríklad, alebo Bed Wars. A myslia si, že som nubak a pritom ich tam potom vyhrám väčšinou. Poď, huge. Poď, huge. GG. Zase ten solar. 800 000. Okay, once. OK, dám mu trade. Bre. OK. Akých? Aha. RNG. Za 10 dní, čo som dostal? OK. Ty vole, ja neviem ani. Áno. OK, tak mu to ukážeme ľudia. Počkaj, mechanik robotov nie. Toto, butterfly určite, shiny som hečol. Potom toto. A ešte robot shiny. Na video. Ak neviete, pozrite. OK, toto stopnem. OK. Jo, cca 9 huge mi padlo, takže docela good. Dáš trade toho huge korub? Huge za huge. OK, dám mu potom trade, keď dotočím video. Takže ideme na to. A musí mi padnúť, mám posledných 6 teraz. To už je lepšie, už sa k tomu blížime, ale nevypadá to, že by nám mal padnúť huge. No tu deň aj cez noc hrám a nič mi nechce padnúť. To je GG, no. Ja si robím túto far kocku. 3, zrobíme 3. Hodí sa. No ja som síce zabudol tieto kocky si aktivovať na šťastie, ale aj tak mne by to aj tak nepomohlo na moje šťastie, lebo proste 900 000 z hentej kocky. To far kocka je mega OP. Proste najlepšie takto na videách, keď nechcete, aby bolo to video proste 30 minútové. Ale proste hodinové. Keď ich máte veľa. Preto ja to ani netočím, keď ich mám napríklad 50 alebo 60. Lebo viem, že by to video malo proste dlho. Tak to by to nemalo dlho.
ešte vyprázdniť si inventár, že by som tam nemal toho toľko. Tak by to bolo úplne, že ideálne. Mega OP. Posledná trojka. Posledné 3. Poď huge. GG. Sem do tejto miestnosti tu mi padol shiny huge. Toto prináša šťastie. OK. Keď skončila tá a už nebudem ekvipovať ďalšiu. Alebo ekvipnem. No to je síce iba asi na minútu. A nie, dáme 2 po sebe. Už aj tak by nič nepadne. 300 000. To je úplne, že GG. 9 miliónov, no nič. OK ľudia, takže ak by chceli ísť niekto do klanu, píšte nickname do komentárov, ešte raz ukážem klan, aby ste vedeli, proste 27 nás to je, možno nás to, ešte vás to bude viac, lebo pridávame s oficerom. A toto je náš level, máme level 4 a oficer sloty môžeme dokúpiť, keby boli málo. OK, dajte lajky, odbery a čau čau!